Máme za sebou predzápasový tréning pred zajtrajším stretnutím proti Vilniusu. Aká však bola cesta do Litvy? Tak cesta bola dlhá, náročná, ale spali sme medzi tým v Poľsku jeden deň, takže sme to zvládli. Tak podmienky sú výborné, nadštandardné. Je to predsa len skok od tých domácich súťaží, na ktoré sme zvyknutí, a zatiaľ organizácia prebieha na jednotku, si myslím. Tak cítim super energiu. Dobre sme sa naladili aj posledným zápasom v Dunajskej Strede. A urobíme všetko preto, aby sme to zajtra zvládli. Tak vnímam to ako odmenu. Sami sme si to vydreli minulú sezónu výbornými výsledkami. A ideme si to užiť teraz. Tak hrať náš futbal, v čom sme silní, hrať po zemi, rýchlo meniť ťažisko hry a hlavne dávať góly.